Ahojte, vítajte pri ďalšom videu Čo nové v ŠFRB. Dnes sa budeme rozprávať o veľmi aktuálnej téme, ktorá momentálne trápi asi každého, kto rieši svoje vlastné bývanie, a to sú úroky. Viacej nám problematiku priblíži zástupca generálneho riaditeľa Branislav Časnocha. Braňo, ahoj. Ahoj, dobrý deň. Tak ako je to momentálne na Slovensku s hypotékami a s úrokmi? Momentálne sa v komerčných bankách pri hypotekárnych úveroch pohybuje úroková sadzba medzi 3,1 do 3,9 %, takže sa bavíme o trhovom priemere niekde okolo 3,5. U nás na štátnom fonde rozvoja bývania na kúpu vlastného bývania máme úrokovú sadzbu 1%, čo je výrazne lepšie ako sú komerčné banky s hypotekárnymi úvermi. Poďme si dať nejaký konkrétny príklad. Teda fyzická osoba si môže požiadať o úver zo ŠFRB až do výšky 180 000. Ako je to teda potom v porovnaní s tou komerčnou bankou pri číslach? Keď sa bavíme, že tá priemerná doba splácania je niekde 30 rokov, tak pri tej komerčnej banke pri sadzbe 3,5% vychádza mesačná splátka hypotéky 808-810 eur, kdežto u nás v štátnom fonde rozvoja bývania pri tom 1% to vychádza 579 eur. To už je rozdiel. Ešte keď do toho vstupujú ďalšie náklady na bývanie, ako sú energie, internet, televízia a prípadne správa bytu, takto pri hypotekárnych úveroch už ten náklad na bývanie ľuďom ide cez 1000 eur. U nás je to stále okolo 800 eur, čiže ten rozdiel je 200 až 230 eur mesačne pri tomto príklade. To potom, keď dáme ten rozdiel ušetrený na rok, čo je potom vyše 2700 eur, alebo na tých 30 rokov, čo vychádza nad 80 000, tak to je teda dosť veľký rozdiel. To je obrovský rozdiel, pretože keď to niekto pripočíta do tej hodnoty bytu, ktorú má, tak áno, za tých 30 rokov to robí obrovský rozdiel. Ale čo ešte ďalšia výhoda štátneho fondu rozvoja bývania je, že my garantujeme to 1% počas celej doby splácania. Čiže tá úroková sadzba je stabilná, tým pádom je stabilná aj tá splátka a klient presne tých 30 rokov vie, koľko bude mať ten mesačné náklady na ten úver. A nemá na to vplyv žiadna trhová situácia, zmena úrokových sadzieb a nič iné. Takže to je obrovská výhoda oproti komerčným bankám. Možno by si niekto povedal, že to znie až moc dobre na to, aby tam niečo nebolo skryté, takže skryté poplatky. Nemáme žiadne poplatky na štátnom fonde rozvoja bývania ani za založenie účtu, ani za vedenie účtu, takže celý tento úver je bezpoplatkový. To je výborné, takže keď niekto naozaj spĺňa podmienky a môže byť žiadateľ, tak myslím si, že to treba využiť. Určite treba, pre mladých ľudí a mladé rodiny je to podľa mňa najlepšia a najlacnejšia cesta k vlastnému bývaniu, takže keď má niekto na to nárok, spĺňa podmienky, tak budeme radi, ak u nás podá žiadosť a budeme veľmi radi, ak mu budeme môcť vyhovieť. Ďakujem ti veľmi pekne za vysvetlenie. Ďakujem aj ja. Ďakujeme aj vám a budeme sa na vás tešiť v našom novom klientskom centre alebo pri novom videu. Ďakujeme, dovidenia.